hodnotíme jedlo zase. Takže, toto akože je prvé, nejaké ryby, no tak to dám, že 3. Takže teda jednotka je najhoršie a 10 je najlepšie, hej? Či ako? Dobre, takto som si to teraz dala. Salad. Šalaty mám rada. Rada to dám na 7. Mohla som dať takéto barbecue, grillované veci. To dám za šalaty. Šalát mám asi rád. To vyzerá jak nejaké seafood, jak nejaká chobotnica. No, to je moje skoro obľúbené jedlo, takže to dám, že 8. Chicken nuggets, no tak to ne, to dám, že 1, lebo nemám rada moc chicken nuggets. Rýžu, 4 by som povedala. Pizza,